Добрий день! Вітам вас на нашому дальшому рецепті. Мене попросили уробити ніяке вельми-вельми ріхле фаширки. Ну, так ділимося зі своїм рецептом, який є вельми успішний. А тут су таке фаширки з броколіце а тофу. Takže na to potrebujeme mrázenú brokolicu, v tomto prípade, ale môžete aj čerstvú samozrejme. K tomu potrebujeme dva tofu, jeden naturál a jeden udené. Nie dva udené je moc také výrazné potom, brokolicu necítime, struhánku potrebujeme. Jedno vajíčko úplne stačí. Môžeme soľ použiť, buď takú, alebo morskú môžeme použiť, tak to je morská soľ. A olej na vypražanie. No tak, môžeme začať. Takže prvé, čo robíme, mrazenú brokolicu dáme rozmráziť, ale trošku je pomôžeme. Takže prilejeme trošku vody a dáme na malý oheň ju sa zohrieť, aby sme ju mohli zmixovať. A kým sa to robí, tak môžeme zatiaľ pripraviť tofu. Takže vyberieme tofu. Takto vyberať ma naučil sám majiteľ závodu na tofu. No a takto vidličkou, takto pomrvíme. Čiže nepostruhame, ale vyslovene takú treba urobiť takú, ja neviem, vyzerá to ako veľmi, veľmi suchá praženička. No, takže biele tofu takisto v polke rozrežeme, vyberieme. No a tam tá, vidíte, taká voda, tak, v ktorej to bolo uložené, tak ju to dáme preč a takisto pomrvíme vidličkou. Pridáme jedno vajíčko. Pomiešame. No a pridáme prvú lyžicu struhánky, dve. Že nech už začne ona tam, struhánka, preberať tú vlhkosť, lebo videli ste, tam trošku je tej tekutiny, takže nech to postojí. No a brokolica je, hej, uvarená, lebo ona nemusí byť úplne uvarená, pretože aj tak budeme vypražať, ale tú vodu samozrejme zlejeme, ale nevylieme, lebo ju možno budeme potrebovať, takže vyliať vždy stihneme. No a teraz zmixujeme tak, aby to bolo, áno, ale vidíte, na sucho veľmi nejde, tak som pridala tej vody. No a urobíme z toho také píre. No, pridáme spolu, alebo spojíme to spolu s tofu, pomiešame. No a teraz tú správnu konzistenciu treba odhadnúť, takže už dve polievkové lyžice struhánky už sú v tom, áno, pamätáme. Takže teraz pridáme soľ, toto je mokrá lyžica, takže neveľa som dávala soli. No a teraz tretia, štvrtá. No a skúšame. A treba pamätať, že treba počkať, nechať postať alebo pomiešať. No a teraz vyskúšame. Vidíte, ešte sa to rozpadáva. Takže pridáme ešte strúhanku. No a zase vyskúšame, pomiešame, aby to sa všetko spojilo a už je rukou je mi lepšie takto, lebo aj cítim to. Aj. No a teraz vidíte, a už sa to lepí. Takže viac netreba dávať, aby to nebolo moc také tvrdé. Zase struhankovo. To je všetko. No a teraz už tvarujeme fašírky. Takže ja urobím to tak, že najprv celé to vytvarujem. A potom postupne už vyprážam. No, takže z tohoto približne, z tohoto množstva tofu a brokolice vyšlo
takéto a dosť veľké, čiže nie sú maličké. Takže aby ste približne vedeli, že koľko. A berieme olej, no a začíname vyprážať. Tak vidíte, zase to nepláve v tom oleje a len zo spodu trošku to stačí. A teraz vyskúšame a pozrieme, lebo dosť rýchlo sa pečú tieto, ako, takže netreba nikam odchádzať, treba stať pri tom. No a vidíte, to už je veľmi rýchlo sa upečú. No už môžeme otočiť. No, v podstate fašírky sú hotové. No a pozrite, táto je ideálna. No, takže takéto veľmi rýchle, zdravé, jednoduché a chutné fašírky. Tak prajem vám dobrú chuť a môžete to podávať so zemiakmi aj s tým šalátikom. Môžete tiež skombinovať s tým mrkvovým, čo videl predtým. Dovidenia.